Kedy ťa vlastne napadlo, že nás zoberieš do Paríža? Minulý rok, keď som bol v Paríži. Takže sme ti chýbali, hej? V podstate áno. Tu som sedel niekde pod Eiffelovkou a som si povedal, že to bola haulovské, že tu sedia ľudia z bagety. Vieš, že by to videli. A teraz, keď otočíš kameru na druhú stranu, tak sedia. Zakývajte! Domy! A čo hovoríš na to zostavu ľudí, ktorí išli? Plánoval si to, že pôjdu títo a títo by mohli ísť, títo nie, alebo nejak tak? Vieš čo, aj keby to boli tí zvyšní 10, tak by som sa tešil ešte viacej. Ale tak verím tomu, že o rok alebo 2 roky tu bude 30 ľudí, alebo 40 a to sa budem cítiť ešte lepšie ako teraz. Bageta, vstávať Eiffelovky. Vstávať Eiffelovky je dobré. A to, čo vám chcem povedať, možno také múdre, je, že my sme leteli sem lietadlom, letecká spoločnosť Niky. Sedel som vedľa Agiho, ten drží teraz kameru, čau Agi. A čo bolo úplne super je, že my sme sa pozerali cez okienko z lietadla, cez okienko. A vôbec si nevidel, či stúpaš alebo klesáš. Videl si len zem pod sebou a nevedel si, či ideš hore alebo dole. Ale vždy, keď to lietadlo zmenilo výšku letovú, že išlo dole, tak za Agi sme to cítili v žalúdku, že náš žalúdok, pohol sa náš žalúdok, lebo lietadlo sa pohlo dole alebo hore. A ja vám prajem, že aby ste takisto, ako sme my cítili pohyb tohto lietadla, vy cítili pohyb Ducha Svätého, že proste nikdy neviete, že ako blízko ku vám je, ale vždy, keď sa pohne, tak cítite jeho pohyb. Cítite to v svojom duchu, cítite to v sebe, takisto ako pri lietaní. Ak nevieš, aký to je pocit, príde za mnou, ja ti buknem nejakú letenku do Paríža.